Vážení, potrebujem vás, Jož Lopata, robotník som, nemám za to a som živnostník ešte navyše. Podnikám, odvádzam, samozrejme, že odvádzam do sociálky, do zdravotnej, aby som mal teda čistý, lebo treba samozrejme na tie dôchodky robiť. Ja nehovorím, že treba, ale vážení, stále zase chcú od nás akože zvýšené títo predávky, výdavky, aby sme platili viacej. Ja sa pýtam, že do riči za čo? Do riči za čo ja sa pýtam? Ja by som aj úražku povedal, nejakú nadávku, ale nechcem povedať nadávku. Ja sa nejdem teraz vyjadrovať ľuďom, ja sa idem vyjadrovať vám, hore tam za pánom, bo viem, že ma sleduje aj predseda vlády, aj prezident ma sleduje, všetci ma sledujú. Ako si dovolujete? Že vás to vôbec nápadne, akože navrhnú takéto, že zvýšiť nám nejaké odvody, ste vy normálni? Vy nás tu chcete akože čo, zodrať už úplne, aby sme mi tu lízali zem? Zobrať ešte štátne sviatky, troch kráľov, to ešte budete korigovať, to sa ešte udrží. Alebo nejaký že deň víťazstva nad fašizmom. Jasný, že tu netreba oslavovať, všetko porušte. Vážne, všetko porušte. Nech ľudia robia a vy si budete napkovať váčky a vy sa budete mať dobre. Ale vy si zo svojho nezoberete. Na čo vy ste si zo sebe rohali? Lebo vy sa potom budete mať dobre. A nech vám to tí človek, ten obyčajný živnostník, alebo tí robotníci, alebo tí pracujúci, nech vám toto všetko zaplatia, že? Ale vás nemá kto kontrolovať. Vy nás budete kontrolovať, pošlete tam všelijakých tých štátnych úradníčkov, keď sa to nebude dodržiavať, tie všelijaké vaše nariadenia, nejaké návrhy a nejaké tie konsolidácie, tak vy im pôjdete po krkoch. A kto pôjde po krku vám? Ja sa pýtam, vážení, kto pôjde po krku vám? Kto vás kontroluje? Kto vás kontroloval, keď ste boli vážení vy počas toho covidu? Vás niekto očkoval, testoval, alebo niekto kontroloval, či máte modré papieriky, alebo či ste prekonali, alebo neprekonali. Keď to človek nemohol chodiť do roboty, nemohol chodiť do reštaurácií, nemohol chodiť nič. Takže, aké dobrovoľnosti to vyprávate? Vy môžete všetko a my nemôžeme nič. Vlastne my môžeme. My môžeme robiť. Žiadne sviatky, žiadne voľno, len robiť. Zrušíme prvý sviatok, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Zrušte úplne všetko. Na čo máme voľno? Čo nepotrebujeme? Potrebujeme zvýšiť odvody, aby bolo na dôchodky. Aby máme vyššie dôchodky. Ako vám na nás záleží, dojímavo vážený. Len pri takom živote, ktorý žijeme, my všetci tu, my sa toho dôchodku ani nedožijeme totižto. Lebo človek bude zodratý, dorobený, nebude mať kedy ani oddychnúť, lebo my potrebujeme konsolidovať. Na úkor niekoho. Kto za to môže? Berte od nich, neberte od obyčajných ľudí. Prečo beriete od obyčajných ľudí? My za toto môžeme, a teraz sa budete prekladať, že akože kto za to môže, kto za to nemôže. A potom spraviť tlačovú konferenciu, že no tak sme sa rozhodli, že nakoniec ten sviatok toho 6. necháme tak. Alebo nejaký ďalší. Lebo keby ľudia zostali ticho, tak zoberiete úplne všetko. Úplne všetko. Aj ten tanier s tým chlebom, aj s tým maslom, aj s tým mliekom, im zoberiete spotate, lebo vy ste takýto. Aby ste vy mali výplné brucha, aby ste boli vynažratí a ľudia nech lyžú aj zem. Čo tam po ľuďoch? Veď človek je dneska iba číslo pre nikoho, pre každého. Tak platíte zvýšené zdravotné odvody. Platíte zdravotné odvody. Ja budem platiť. Len nech aj tá starostlivosť taká. Nie, že človek si musí všetko platiť. Všetko si musí platiť. Hen to neprepláca poisťovňa, a všetko musíte platiť. Na kieho pána už ja platím tie zdravotné odvody vyššie, alebo nevieme. Na čo? Keď ja niečo chcem, nikto nič. Všetci len pýtajú. Dávaj. Nezaplatíte euro, 2, 3, 5, už vám píšu, prečo ste nezaplatili. Ale keď ja niečo chcem od poisťovne, od sociálky alebo od zdravotnej, to už až taký akčný nie ste. Teda dajte napraviť ľuďom a ľudia vám potom to vrátia trojnásobne, 10-násobne. A ja budem robiť aj odvádzať tomu štátu, len nech ten štát sa mňa postará. Nech sa ja a moja rodina nemá horšie, a nech sa má lepšie. Nech tu žijeme a nech neživoríme. Nie, že vy si horní 10 000 budete váľať ríče, šunky, budete si medliť ruky, budete sa schovávať po všelijakých tuneloch, po všelijakých haciendách, ktoré máte a budete sa, ako sme to dobre spravili, lebo my to tak cítime. Lenže vy ste už dávno, vážení, odstrednutí od reality, lebo my tú realitu žijeme, ale vy si žijete v svojej nejakej bubline, chránení niekým alebo niečím, neviem zatiaľ čím. Ale vy to veľmi dobre viete, lebo toto normálny človek nemôže robiť. Čo vy robíte, ako zbedašujete vlastný národ. Tak sa spamätajte, pokiaľ je čas. Lebo Slovák, ja som to už vážne vám povedal 1000 razy a povedal to 1001. Slovák dokáže ten chrbát zohnúť hodne. Ale neserte Slovákov. Lebo do nás je tu nasretých aj živnostníkov, aj podnikateľov iných všelijakých ľudí, ktorým berete, zvyšujete živobytie, nemajú na to, alebo musí sa uskromniť. Na rozdiel od vás. Vy z toho svojho, vy si nezoberiete, ale nám z toho mála, čo máme, a čo tvrdo musíme na to robiť, tak to nám chcete ešte zobrať. Tak majte to na pamäti a pamätajte na to, že vy ste tu pre ľudí a nie pre vás. My nie pre vás, vy ste tu pre nás. A robte tak, aby sme boli spokojní. Nie všetci, nebudú nikdy spokojní, ale aby väčšina ľudí bola spokojná. Aby videla, že robíte niečo osožné a že to aj človek pocíti na vlastnej koži. Jož Lopata, živnostník, zastupca sám seba a všetkých tých, ktorí majú ešte aký taký vlastný rozum.